Práve prichádzam domov a skoro ma zrazilo auto. Deň pred mojimi narodeninami. Asi preto, že som celá v čiernom. Ale aj tak, už som mala svetlo pred očami. Normálne som si myslela, že ma fakt prejde ten chlap. Alebo žena, neviem, kto tam sedel. Zajtra mám síce narodeniny, ale budem obdarovávať svojich kolegov. Dneska som bola rýchlo kúpiť tieto tašky, pretože doma som nemala taký rozmer, aký som potrebovala, takže všetci dostanú túto a dostanú v nej tie ponožky a tie adventné čaje. Zajtra to rýchlo budeme ešte ráno baliť. Budeme to dostávať takto, pretože máme celý týždeň veľa akcií a veľa roboty, takže miesto toho, aby som zajtra bola obdarovaná, budem obdarovávať ľudí okolo seba. Čiže toto je pre kolegov. No a ja som si spravila radosť dneska, pretože som si bola vyzvihnúť tieto vecičky. Od jednej už by som možno mohla nazvať známu, ale videla som ju len druhýkrát v živote. Raz v lete som si od nej tiež kupovala takýto prívesok. No a vlastne tá pani je z Bruselu a vlastne tu bola na Urban Markete, takže veľa vecí si viem rezervovať cez internet, pretože má internetovú stránku, ale do Bratislavy nechodí až tak často, takže potom, keď je tu, tak teraz chodím vlastne za ňou. No a ja som si vlastne rezervovala takúto brošňu, ona vlastne robí z takých starých hodinkových súčiastok, už som to myslím, že niekde spomínala. To je vlastne takto na zapínanie. No a keď som ho dneska videla v stánku, tak som nemohla odolať tomuto. Toto je tiež brošňa. Strašne sa mi páči tá ruka a tiež je na zapínanie takto na zicherku. A toto je prívesok. A ako vidíte, tak vlastne každá, skoro každá má takýto základ ciferníkový vlastne zo starých hodín a mi sa to strašne páči. Takže ešte je takýto prívesok. No ako darček som si mohla vybrať niečo z jej predchádzajúcej tvorby, tak tam mala takú truhličku s prsteňmi, tak je takýto nastaviteľný. No a vlastne som si kúpila takýto. Ešte vám ho chcem ukázať na prste, čiže asi takto mám ho teraz trošku krivo, ale tiež tam vidíte zaliate také súčiastky zo starých hodín a veľmi sa mi to páčilo, takže som si vybrala ešte aj tento prsteň. Dobré ráno, dnes je 20. december a mám narodeniny a som v práci a moje slavnostné narodeninové raňajky sú rožok so šunkou a s maslom. Dneska sa v podstate nič špeciálneho deť nebude, mám strašne veľa roboty, takže toto musím podháňať. No a ako som hovorila, tak dneska budem rozdávať svojim kolegom darčeky, tak na to sa teším, pretože už potom si budú čerpať dovolenky a tento týždeň je strašne aktívny a strašne veľa toho treba dorobiť, hlavne z mojej strany, tak sa poviem, že už potom nebudem mať čas. Chcel som si s mojimi kolegami aj akože ísť posedieť, ale ako si mi to nevidie, ako asi každé narodeniny. Každým skôr mať iba také vianočno-silvestrovské poradu, kde im teda zaďakujem za všetko, rôznym darčeky a potom sa vrháme do ďalšej práce. Tak dneska ani s nikým neoslavujem, aj kvôli tomu, že je to uprostred týždňa a je to pred Vianocami, takže to budem asi oslavovať, neviem, tak nejak postupne a hocikedy, asi možno buď na konci decembra, teda na Silvestra, alebo potom po novom roku. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Dobrý deň, hlasím sa vám s takýmto hlasom. Nechápem, čo sa stalo. Nemám horúčku, nebolí ma hrdlo. Nič mi není, len mi takto vypadáva hlas. To je hrozné. Ja sa totálne smejem. Strašne. A nechápem z čoho. Nepila som nič studené. Nič. Vôbec nič. Ja sa cítim úplne dobre, len nemám proste hlas. Strašne sa na tom zabávam. A dneska vlastne nemám na pláne absolútne nič. Idem s kamarátkou. A stretávame sa asi niekde v nejakej kaviarni. Dáme si horúcu čokoládu, pretože to je naša tradícia. A je to vlastne moja kamarátka, ktorá sa teraz konečne presťahovala z Írska sem na Slovensko. Nastalo. Takže už budem mať konečne po ruke a môžem s ňou vyjsť von, kedykoľvek chcem. Tak sa strašne teším, že sa dneska budeme vidieť. No
S týmto hlasom neviem, čo si úplne povieme, ale predpokladám, že si aj napriek tomu povieme dosť a možno sa budeme ešte pozrieť na vianočné trhy. Ja som si možno dala ešte nejakú lokšu. Mala som už jednu tento rok, ale možno by som zvládla ešte aj druhú, takže dneska len toto a veľmi sa na to teším a z tohto sa proste zabávam, neviem čo to je. A všetci mi radia, nech si dám kalcium. A namiesto kalcia som bola včera vonku 5 hodín s kamarátkou, kde sme totálne v kúse kecali, takže môj hlas dostal totálne zabrať, ale strašne sa na to zabávam. Ja som hlas nestratila 10 alebo 12 rokov. Je štvrtok po obede, ja už odchádzam z roboty. Idem ešte teraz rýchlo na poštu, idem poslať balík mojej kamarátke do Lučenca. Má tam nejaké pochutinky z Mixitu, čo vlastne vyrábajú kadejaké to filiolizované ovocie a ona myslí, že mala rada také tie kaše ousené a takéto, tak to tam má tam taký sklenený pohár a čaj. No a idem na poštu a chcela som ísť ešte do obchodu, ale nakoniec asi na to vykašľam, možno pôjdem zajtra a už zostávam dneska doma, už som nič nechcú, som taká unavená z tohto hlasu, že som radšej prestala rozprávať, ale v kúse musím, pretože stále tu niekto niečo potrebuje organizovať a už som z toho úplne unavená. Strašne ma to štve, keď sa na tom zabávam, ako som povedala, ale dneska už začnem tak akože, že dosť, že už sa cítim akože unavená z toho, že nemám hlas, neviem, ak by som to inak nazvala. Takže idem na poštu a idem domov a idem asi editovať dneska video, nemalo by znaplniť nič. Takže to je môj dnešný večerný program. A sa na mňa dneska smiali, pretože kolegyne mi poradili, aby som si na tento môj hlas zobrala kalcium. A som povedala, že namiesto toho, aby som si včera išla zobrať kalcium na hlas. Som bola včera 5 hodín s kamarátkou vonku a rozprávali sme sa, takže môjmu hlasu som dala zabrať. Takže sme sa na tom zasmiali, že aký som ja úžasný pacient v úvodzovkách, že namiesto toho, aby som si išla kúpiť do lekárny kalcium, tak namiesto toho ešte viacej používam. Ale ako som hovorila, tak som rada, že v podstate mi nič není, iba som stratila hlas, tak neviem, či iba z tohto všetkého organizovania, telefonovania, vybavovania, že už som tak akože unavená. A našťastie to došlo iba na to, že som stratila hlas, pretože nemám ani teplotu, nič ma neboli úplne v dobrej kondícii, som proste nemám hlas. Dnes je 23. december, posledný krát v robotu, úplne sa teším. A toto neviem, čo je, prosím vás už mi povedzte, prečo mám takýto hlas. Čo to je? Proste, to je hrozné, hrozné. Ale teším sa, lebo dneska nie som dlho v práci, takže jes a začnem Vianoce, oddych. Nikto nie je na zastávke, plná polovica Bratislavy má tú volenku, ale aspoň nebudú zápchy, mám to úplne sama. Dneska je teda 23. ja som nahodila zase moje vianočné tričko, necho trošku, aspoň mi som si keď ho celý rok nenosím. No a teda už som sa ako radila, čo s týmto môjim hlasom, proste, čo to je. Nechala som sa testovať na COVID, či náhodou proste, lebo však idú sviatky a chcem ísť aj von a aj tak a proste chcela som ma vedieť, či som... Nie som náhodou pozitívna. Takže pozitívna nie som. A že vraj mám strašne veľa protilátok, tak vďaka Bohu, teda COVID nemám, ale toto ma už fakt, že štve, lebo už je to naozaj dlho. Dneska mám pocit, že už je to o dosť lepšie po včerajšku. Akože včera po obede som bola celý čas ticho. Jak som došla z roboty, som si doma povedali, že 10 viet. Bola som celý čas ticho. Editovala som video. Takže sa to trošku pomohlo. No a teda poradili mi, nech si kúpim ten hnusný kalciový sirup. Ten taký zelenorúžový. Ja ho neznášam. Ja si pamätám, v detstve som ho mala. Ako našťastie, som nebola často chorá, ale na neho si zrovna pamätám. Tak ten mi odporúčili, no tak asi si pôjdem jeho kúpiť, keď neviem, no som fit. Fakt, nič ma nebolí, ani radlo, teplotu nemám, nič, sopel, nič, len proste nemám hlas. A neviem, čo to je, či je to ako keby nejaká obrana, že niečo na mňa ide, ale tým, že mám dobrý imunitný systém, vďaka Bohu, proste mi to skočilo iba na hlas, absolútne netuším. Ale už mi to trošku vadí, lebo už to naozaj trvá dlho. Ale ako počujete, tak už sa dostávame tam, kam chceme. Čiže si myslím, že do konca vianočných sviatkov, že už budem naozaj akože fit. A teda ten kalciový sirup, budem si ho kúpiť. Vôbec sa na neho neteším, ale fakt už by som chcela mať
hlas taký, aký mám, lebo potrebujeme ešte aj nahrať nejaké intro do videa a to by som mala dneska na neskôr zajtra a ako keď sa mi to neupraví, tak to bude hrozné. Vy to budete počúvať, síce aj ja, ale vy viacej, tak už by som chcela mať toto nejak za sebou, ale hlavne ma potešilo, že mám teda dosť protilátok, tak som šťastná, že môj imunitný systém stále funguje tak, ako fungoval. Už neviem, niekoľko rokov dozadu, že fakt nie som vôbec chorá počas roka. A je pravda, že jak sa objavil COVID, tak ja už som nebola chorá od roku 2019, sa mi zdá. Vtedy som mala naposledy. A toto už je tretí rok, čo nie som chorá. Takže možno toto je nejaký závan, že halo, sú aj nejaké iné choroby, alebo neviem, teraz je tá chrípka, tak neviem, či toto není, že mám nejakú chrípku, ale vďaka môjmu silnému imunitnému systému mi to sadlo iba na hlas. Juhu, mierim domov a začne sa predĺžený vianočný víkend. Ó, ja sa tak teším, strašne sa teším, už mám proste dosť, musím ísť do postele pozerať vianočné filmy a jesť. To je ako naozaj dnešný môj plán, ešte editovať video, ale to bude možno asi až zajtra. Ak vôbec. Ako som prišla dneska domov, tak som si sadla rovno k počítačom. Musela som ešte s týmto otrasným hlasom natočiť jeden záver a jedno intro jedného môjho videa. Ako odkladala som to, ale už to proste nemôžem odložiť. Musela som to natočiť, takže tak to bude jedno intro znieť. No a idem teraz ešte dovidovať video. Nechcem veľa rozprávať, lebo to je úplne hrozné, úplne zbytočné, ale strašne namáham už hlasivky, už to úplne cítim po celom týždni, že už mám proste dosť a som strašne rada, že už mám teraz predĺžený trojdňový víkend vianočný. Takže idem ešte doeditovať jedno video. No a idem si spraviť popcorn a idem si pustiť asi Harryho Pottera. Alebo mám ešte strašne chuť na Grinča alebo Polárny Express. Takže niečo z tohto si idem kúknuť, zalezem do postele a už si budem užívať to, že môžem byť konečne doma a nemusím nič. Teda nie, že by som tu mala napríklad upratané, mám tu totálny bordel, pretože ešte nemám dobalené niektoré darčeky, pretože s niektorými ľuďmi sa stretávam až po novom roku, alebo až budúci týždeň taký predsilvestrovský, takže to mám ešte čas, tu budem dobalievať teraz cez tento víkend, ale absolútne sa mi nechce upratovať a myslím, že to dneska nebudem hrotiť. Zajtra 24. tak zajtra upracem, aby bol poriadok v dome a ešte musím nainštalovať taký mini vianočný stromček, lebo my už veľký stromček nestaviame, už len taký malý, lebo už aj na to sme leniví. Takže ešte zajtra spravím rýchlo malý vianočný stromček a trošku to tu upracem, ale dneska nerobím nič a teším sa na to. Môj dnešný dezertový prísun kalórií je tento obrovský perniček a potom linecké, mňam. A také sú obidve mäkké, ja to úplne milujem, keď to také meké, idem to zjesť. Začala som počúvať vianočné pesničky a hovorím si, čo značia tý večerom, že by som si mohla ísť pozrieť nejaký film. A potom som zistila, že ešte musím upraviť jedno video, ktoré potrebujem vydať zajtra, je to do roboty. A chcela som ho vydať na štedrý večer na našu facebookovú stránku. A nemám ho vôbec začaté a zeditované. A namiesto filmu ešte budem teraz dorábať video, dúfam, že to bude naozaj taká rýchlovka. Nemalo by to byť nič náročné. Opäť ma to teraz trošku naštvalo, že to ešte vlastne teraz musím upraviť, aj keď je to v podstate moje rozhodnutie, lebo ja som sa rozhodla, že ho tam chcem zajtra dať, ale nechcem sa mi zajtra sa už tým zapodievať, pretože to chcem upratať, postaviť stromček a už byť naozaj v takom relaxe. Takže ešte idem na to zeditovať v pracovné video. Dobré ráno, je 24. decembra. Konečne mám voľno, hádajte koľko je hodín. Je 5 hodín ráno a ja som vyspatá. A to som nešla ani že skoro spať. Ako som sa zobudila, vyspatá, plná elánu. No, zapálila som si aspoň sviečku. A rozmýšľam, že idem asi editovať video. Možno ma to ešte trošku uspí, ale pochybujem, takže si aspoň trošku predpripravím zase nejakú robotu a potom keď bude trošku lepší čas, ak nie ako 5 hodín ráno, tak začneme s upratovaním. Počujete ten hlas? Počujete ten hlas? Konečne sa mi vracia. A možno to bude aj tým, že som včera od Ježiška dostala tento hnusný kalciový sirup. Pamätáte si ho? Tento rúžovo-zelený? Ja som ho nenávidela, keď som bola malá, vďaka Bohu som až tak často neužívala, ale fuj, on je odporný.
Ale našťastie som asi dostala nejakú detskú verziu, pretože je stále odporný, ale je cítiť po jahodách. Takže tá hnusná, neviem čo to je za divnú hnusnú príchuť, odpornú, je trošku tlmená jahodami. No a začala som ho užívať a čudu sa svete, buď mi pomohlo toto, alebo mi to pomohlo, že už naozaj po celom týždni už sa moje hlasivky naozaj museli objaviť. Takže som rada, že už mám svoj krásny baritónový ranený hlas, tak ma to už dneska teší. Ubehol nejaký ten čas, stále je tma, ale ja som dostala na niečo chuť. A včera som dostala, prosím pekne, wafle. Chcela som povedať, že po dlhej dobe si dám wafle, ale keď som si tak ako spätne v mojej hlave prezrela spomienky, tak som zistila, že som wafle vlastne jedla v Egypte v októbri. Som myslela, že som ich jedla neviem kedy pred rokom. Takže po dvojmesačnej pauze si ich idem dať s Nutellou. Špeciálne som si ju kúpila, pretože ani Nutellu nemávam doma. Tak som si kúpila včera ešte v obchode Nutellu a máme doma banány, takže si to idem spraviť, že namazať na wafle Nutellu, na to banány, ale toto som si včera večer nachystala, že týmto chcem dneska začať deň. Najkrajší darček na Vianoce, aký som mohla dostať, je, že svieti slnko, dneska hlasia 12 stupňov, čo je úplne úžasné. Strašne sa teším a úplne si to užívam, vypínam kúrenie a otváram okno, nech sa mi to tu trošku prevetrá. Nádherné počasie je na 24.12. Takéto sa mi páči, presne bez snehu. Ľudia, s ním asi po 15 rokoch pozrieť Perimbabu v televízii. Ja som fakt toľko nepozerala, že 15 rokov. Som proste prestala pozerať. A teraz som úplne náhodne objavila, že ide Perimbaba a hneď za Perimbabou ide Mrazík a za Mrazíkom idú Pelišky. To sú moje dva najobľúbenejšie filmy, respektíve rozprávky. Úplne sa na to teším. Idem si zobrať perničky, idem si zobrať čaj, mám tu zapálenú sviečku, už som pustila telku a idem si to pozrieť a veľmi sa teším. A už som taká slepá, že si musím zobrať naozaj na televízor okuliare, ja som prekvapená. Ale zase keď ich mám, tak vidím úplne, že v HD kvalite, takže to úplne super. Ale štve ma to, pretože si nemôžem potom lahnúť na sedačku, ale musím proste sedieť, takže to nejak budem musieť skombinovať, aby som aj videla a aby som mala aj pohodlie. Dobré ráno. Ježiš Kriste. Dobré ráno. Dnes je 25. decembra. Preboha, ja sa musím najprv upraviť. Dobré ráno. Dnes je 25. decembra. 8 hodín ráno. Ja sa tento víkend vianočný nevyspím. Nevyspím. Dovidenia. Ja neviem, prečo sa mi chce proste stávať takto skoro ráno. Som zvedavá, keď pôjdem o 2 dní do roboty, ak budem plakať, že nie som schopná vstať. Každopádne, dneska mám opäť moje obľúbené ranieky, a to sú wafle s nutelou a s banánom. A dneska ešte musím dovaliť nejaké darčeky, pretože zajtra idem na návštevu k mojej sestre a k mojim synovcom. A tým som teda darčeky nezabalila. Neviem, čo sa stalo tento rok,
ale vždycky som balila darčeky proste, že 4 hodiny a zabalila som ich všetky a tento rok som dostala pre proste sek v polovici, zabalila som iba tie, čo som potrebovala a tie, čo som vedela, že bude potrebovať trochu neskôršie, tak som jednoducho ich nechala len tak ležať. Čiže stále tu mám bordel v izbe s darčekmi. No a dneska to musím ísť dobaliť. Neviem, čo sa stalo, prečo som nerobila svoju baliacu smenu aj tento rok naraz, ale som si to rozložila a úplne sa mi absolútne nechce. Ale idem to zabaliť, pretože sa úplne teším na ich reakcie. Myslím, že tento rok som opäť, už si dovolím povedať, zvládla kúpiť im veľmi pekné darčeky, ktoré by ich mohli potešiť. Takže im to idem zabaliť, aby hneď nevideli, že čo dostali. A inak klasický relaxový deň. Budem ešte upravať nejaké video, pretože som dostala nápad a potrebujem ho zrealizovať celkom rýchlo, aby mi vyšiel ešte po novom roku, tak uvidím, či sa mi to podarí, že dneska budem fakt, že editovať a chcela by som sa zahrať na klavíri, keď už som na ňom dlhšie nehrala, takže takýto asi bude môj deň, neviem, či vám z toho niečo natočím, skôr si myslím, že asi nie, veď to proste poznať takéto domáce nič nerobenie. Ráno, dneska je 27. december, idem celý ten týždeň ešte do práce, už sa mi teraz nechce. Tak by som strašne spala, zase celé sviatky som nespala a teraz keď mám ísť do roboty, tak nie, že by som stávala o 5. o 6. tak ako celé sviatky. Nie, by som chcela spať. Ale aspoň, že je vonku 8 stupňov, chápete? Je december a je 8 stupňov. Potom som zvedala, že či v marci nebudeme mať zase sneh. Pozrite, aj dúha už je, začalo teraz pršať trošku. A začala sa robiť dúha, to je pekné. Chápete, že ja už pripravujem podklady na rok 2023? Kedy sa toto stalo? Že už je taký vysoký rok. Z tohto mi je stále do plaču. Pozrite na to, je 15.49. A že sunset, že západ slnka za 10.04. Ešte nie sú ani len 4 hodiny. A už je, že západ slnka. Ja už som letný čas. Dnes je 29. decembra, mám posledný pracovný deň, zajtra 5. mám dovolenku a potom bude Silvestra, nový rok, úplne sa teším, už nech je tento deň za mnou. Banán sa minul, takže máme upgrade čučoriedky s Nutellou, trošku som to teraz s Nutellou prehnala, pretože už ju potrebujem spotrebovať a minúť, pretože sa mi míňajú samozrejme wafle, takže dneska máme takýto čučoriedkovo, nutelovo, waflové jedlo.
Ideme cvičiť na klavíri a pritom sa budem cítiť ako úplný odpad, pretože stále nič neviem. A teda hanba, nehanba, píšem si noty. Proste tento huslový kľúč viem čítať v basovom kľúči, neviem čítať noty, aspoň nie tak rýchlo, ako by som chcela. A zistila som, že to moju motiváciu veľmi narúša, aby som si čula klavír, takže ako hovorím, hanba, nehanba, normálne som si napísala noty. Klaviristi ma za to určite nepochvália, ale mne sa oveľa ľahšie hra. Ako hovorím, noty v basovom kľúči poznám, ale nie až na také rýchlej úrovni, ako v tomto huslovom hornom kľúči. Takže som mám pocit, že chytila trošku druhý dých, keď som si vlastne napísala takto noty a no, čítam ich takto. No. Ahojte, dnes je piatok, deň pred Silvestrom, sú 2 hodiny. Ja som dneska do obeda veľmi veľa nerobila, oprala som, mám pocit, že to mikinu nosím už 2 týždne v kuse. Zacvičila som si na klavíri a trochu som si pospala, pretože som sa dneska zobudila ráno o 5. Bude zbytočne, lebo mám dneska dovolenku. Takže som si ešte asi hodinku pospala, respektíve dospala. No a teraz po obede idem za mojou babkou do Senca ju pozrieť, zaniesie vianočné darčeky, tak nejak zagratulovať, lebo mala meniny a zaželať všetko dobre do nového roka. Teraz sme sa dlhšie nevideli. No a rozmýšľala som, že či od babky nepôjdem dneska do kina na Avatara. Mám ísť s kamarátkou. Ale keď som to rátala, že kým sa otočím zase zo Senca, späť do Bratislavy a keďže má Avatar 3 hodiny, alebo koľko to má, strašne veľa má, cez 3 hodiny, tak nám to zase vyjde tak nejak dosť neskoro a kamarátka zase nechce ísť v noci domov, tak sme sa rozhodli, že teda asi to dneska nedáme, takže musím na Avatara nájsť nejaký normálnejší čas, aby sme sa obidve vedeli shodnúť. Takže idem vyliesť z tejto jaskyne dnešnej a trošku sa prevetrať do Senca. Ja už sa vraciam z návštevy od babičky a idem sa teraz nájsť. Ja som v podstate dneska ráno iba o 5.
raňajkovala, potom som nemala chuť na obed, potom tesne pred odchodom som si dala cerálie s mliekom a celé po obede som nič nejedla, nebyla. Tak to teraz asi normálne idem nájsť, ale neviem, či niečo mám doma, takže uvidíme. Dobré ráno, zase z postele, zase skoro ráno, ale dneska je 31. decembra, posledný deň roku 2022, ale dnes by to ani tak veľmi nevadí, pretože potrebujem ešte dneska zostrihať na rýchlo jedno video do práce, pretože včera v noci som ešte editovala svoje video, už sa mi nechcelo toto do práce, pretože to zase iba môj vymysel, takže mi celkom nevadí, že som dneska tak skoro ráno vstala. Takže idem ešte editovať rýchlo video do práce. Ja dúfam, že tým, že som dneska vstala takto skoro, takže ma to nepoznačí, pretože večer sa stretávam s kamarátmi a chceme mať nejakú takú party, tak dúfam, že tú polnoc dosiahnem a že neodkvicnem ešte pred polnocou. No dobrý deň, ja už sa hlásim iba z výťahu, idem ku kamarátovi oslaviť Silvestra. To obrovský nabalená, lebo si idem rozdávať aj vianočné darčeky. Takže to musím odviesť, nájdem na hlavnú stanicu, idem vlakom a potom sa už nehneme z domu a bude party, party. A som rada, lebo som dneska stihla spraviť jednotky. Stihla som dospať aj to skoré ráno, kedy som sa ráno zobudila, nevedela som vôbec zaspať. Stihla som dorobiť aj video do práce. No a vonku je, že 9 stupňov, úplne slnečno, takže nádherný Silvester, som plná energie a strašne sa teším na kamarátov. Čo to je? Počkaj, sú... Oh yeah! Vieš čo, ale zoberám, prosím ťa, tu jednu z ruky, lebo sa bojím, že sa chytí. Tá jedna. Poď tu druhú. 90 sekúnd už. No, 90 sekúnd. Ale tu nemusíš držať. Tu má byť 90 sekúnd. Áno, to je 90 sekúndová. Už, prosím. Už. Oh yeah! Mačo už nemá skôr. Taký trčko je. 3, 2, 1, 6, tu niečo zhorelo.